Bam! Čaute, moje meno je Jasmejko, ja vás vítam v dnešnom videjku. Pri dnešnom videjku je tu hra z Robloxu mnou vytvorená. Takže ja som si to vytvoril, dal som tam nejaké itemy a ideme na to, dáme pani. Toto bude testík ze Škoda Fabie z roku 2005. Ako môžete vidieť, tu máme krásnu kamierku, čo si máme aj vyskúšať. Máme tu aj krásnu ceduľku, tu máme Red Bulli, tu môžete vidieť policajta, tu môžete vidieť kameru, ktorá nás bude natáčať. Po prípade, dámy a pani, nejakej nehode, tu máme policajtov, sanitku a tam vzadu máme proste hasičské auto. Takže dáme pani, nám neostáva nič iné, než ísť do našeho štúdia. Už zapadá slnko, takže je čas urobiť testík číslo 1. Akú bude mať rýchlosť takto Fabia. OK, no ja pani, tuto je Octavia, čo si mi aj vyskúšať. Takže sme vonku, nám ja pani bude vyskúšať Fabiu. Vyskúšať Fabiu z roku 2005, takže som zvedavý na ten tuning a no to všetko. OK, ideme na štartovaciu drahu, neviem, či sa mi to podarí. A tak nepodarí, ale dobre, vyskúšame stadiaľ to, dámy a pani. Tak ja som zvedavý. Odpočet začína za 3, 2, 1, teraz! Bam! Čo? 60, utiahneme to na 100. OK, na 60, dámy a pani, zvládla táto Fabia. Wow! Škoda Fabia môžete vidieť aj spredu. Wow! Ideme na test číslo 2 a to je brzda. Takže dobre, ideme na ten testovací brzdu. Brzda akože to zvládla, no ja pani, ideme znova. Máme taký parádny šmičík. OK, už to už veľký tiež. Dobre, skúsime z diaľky. Skúsime s maximálnou diaľkou, dámy a pani. OK. Dobre, zvládlo to, dámy a pani. Zvládla táto Fabia z roku 2005. OK, mne neostáva nič iné, dámy a pani, než si vystúpiť z toho auta, ísť dozadu, vám niečo ukázať, ako vyzerá tento interiér, ukázať vám niečo spredu. OK. Dobre, ideme do štúdika, kde sme natáčali ten prvý záber a som zvedavý. Myslím si, že prenocujem tu. OK, dámy a páni, tak sme sa zobudili a ideme zase k našemu milovanému autičku. Nie, dámy a páni, to horí. Nám normálne horí auto, dámy a páni. Čože? Nám normálne horí Škoda Felicia.